Prielom Dunajca bol cieľom turistov z Pribiliny. Počas ďalšej vydarenej akcie bolo slnečno a veľmi teplo. Počas našej plavby nás sprevádzali vtipní a pohotoví putníci, ktorí nás oboznámili so zaujímavosťami rieky a krajiny, ktorou sme práve prechádzali. Kde je tam? Hej. Dobre, choď. Ja ti dajem hlavne. Idete? Kolienko, aby sa ti niečo nepohli. No, nebaj. Na kraj. Vítam vás na splave po rieke Dunajec. Tá rieka je hraničná rieka, pravá strana stále slovenská, tá ľava je poľská. Rieka vyviera v poľských Tatrách, nižšie sa spája pri Novom Targu, Černý s Bielým Dunajcom, nižšie ide do Visly, do poľskej rieky a z Visly do Baltického mora. Takže takto, budeme sa plaviť z prístavišťa Majere 12 km, hodinka 50. V Dunajci, keď si všimnete, je tu aj 10 čísel, hej, okolo kraja, hej. Sú miesta, kde teraz máme pod sebou nejaký meter necelý, sú miesta, kde je 2 metre, 6 metrov, 12 metrov je na Janošikovom skoku len. A 20 metrov je najhlbšie miesto, 1980, ktorý namerali potapači, takže takto. To je úplne jedna diera pred koncom, tam sa niekedy doloval štrk a piesok. Teraz sa spojili, majú Svetipo. No, jasne. Je koniec ostrova, poza neho Ale chýba konkurencia. Chýba konkurencia. Stromovce aj stredné, aj vyšné. Na pravej slovenskej strane sú aj dva kostoly, nový katolícky, ktorý je postavený z kameňa z Dunajca a starý evanjelický pozostatok starých švabských Nemcov. Tento kostol je postavený za peniaze poľských emigrantov, ktorí žijú v Amerike a v Kanáde. Tento tu. Za ním hneď je fara a naľavo od tej fary tam vzadu je starý drevený kostol z 16. storočia tam vzadu. Všetko z dreva bez jediného klinca. To je škola, základná škola v Poľsku, toto tu na. Niekedy Poliaci sú vybíci, niekedy. Ale ešte jedna fotka bude potom krajšia na Janošikovom skoku, to vám tiež poviem. Keď pozeráte tie ostatné Pýtajte sa kapitána na postnička, nám vysvetlí. kostníkov robia väčšinou len chlapci, niekedy tak všimne. Si Kartuziani a Kamalduli, tvrdý rad mníchov, ktorí medzi sebou nemohli rozprávať. Mohli rozprávať len raz v roku a to bolo na Vianoce. Zdravili sa Memento Mori, čo je z latinčiny pamätaj na smrť. Prvý herbár v strednej Európe tu bol, prvá lekáreň bola vlastne tu v tomto mieste. Dneska máte lekárne, väčšinou sa volajú, že Cyprian, poväčšinou. Taký najvýznamnejší z tých mníchov bol mních Cyprian, ktorý zlietal z 3 korún až na úpäte Spišskej Magúry, za čo bol potom upálený, lebo sa to považovalo za kacírstvo. Tu nám niekedy misi chytali lososy, rybu losos, ktorá ťahla za svetlom, ťahali tak, že v týchto dierách aj udili, zapalili oheň, tak rozprávajú sa aj starých kronikách. Preto sú černé. Tu je okolo 2 metrov. Za chvíľočku bude 12 metrov na Janošikovom skoku. Nohy umýva. Dajte žrilu. Ja som myslel, že prídem kúsiť. Jedna ručka. Výborne. Toto sa rozpráva, to je deravý flísač. A kde máme klobúk? Ale by sa mohlo na lavičku ustaviť, aby sme boli rovnakí. Klobúk. Ešte sa točíme. Teraz sa pozrite tu na. No. Neprekročíš ešte o 1. Ale prebiehajú nás, a pridaj. No. Pridaj. Pozri. Hoď inej, bože.
Po ním vedie turistický chodník až na 3 koruny. Pokračuje ďalej. A vy viac platíte? Na najkrajšiu stavu v Pieninách v Sopolici, ktorú vidíme. Viete, ako sa volá? To nie je to. Patronka Plotníkov a tiež tým. Čo myslíte, koľko zákrut sme prešli, keď už toľko zaplavíme? 2, pravú a ľavú. Výborne, pani, 2, pravá, ľava. Ľahko sa zbehlo a on tam parkoval normálne a to by sa Svokra je tu jedna. Aké máme svokry, dobre? Jasne. Máme zajtrajší deň. V každom prípade vám prajeme pekný deň a zvyšok pekného dňa. Ďakujeme veľmi pekne. Áno. Ja som pozerala, či to vezme. Fotku na mikrofón. Plavba prebehla bez problémov. Potom sme sa presunuli k požičovni bicyklov. Potrebovali sme sa dostať späť do Pienin. Väčšina išla na bicykloch, ale niektorí išli autobusom alebo peši. Ešte. Po kultúrnom programe v rámci stretnutia gorálov v Pieninách sme pokračovali autobusom domov. Že to bola vydarená akcia, svedčí aj výborná nálada počas cesty na Liptov. Zátačka. Na lúčke zelenej, zelenou majičku. Škoda ťa preškoda, švarný šuhajičku. Škoda ťa preškoda, švarný šuhajičku. Nedostupné opasovanie.